Už len pôjdeme zápas za zápasom, aby sme ukončili túto sezónu. Vítajte pri diváci u ďalšieho dielu z vynikajúcej hry EAFC 24. Takže poďme pekne na Crystal Palace. Máme 120 dní, dúfam, že to v tomto videu teda stihneme túto prvú sezónu celú pekne ukončiť. Takže Crystal Palace... Nemáme tu žiadny tento, dobré, teda žiadnu tiskovú konferenciu, nebudeme mať, hráme vonku a celkom to ujde, len neviem, prečo ten Silva je stále nejaký unavený za každým. 1-1, jedna, jedna, to nie je vôbec dobré, ale je to lepšie ako nič. Takže poďme na ďalší zápas. Máme tu nejaké dve správy, zatiaľ sa nám darí tu úspešne remizovať všetko. Neosvedčil sa mu tréningový plán, neplníme plán. Máme tu nejaké problémy. 10 zápasov domáce, domácnosti musíme mať. <laughs> v domácnosti. Uh. No. Minimálne v 50% domácich zápasov. To je ako dosť ťažké. a udržovanie platu hráčov, to sa nám nedarí dost, dostať sa do tohto úroveň. To by sme museli nejako vyhodiť alebo predať. Odvácení no, zestupu to by šlo. No neviem, čo vám na to povedať. Nie je to vôbec jednoduché, milí diváci. Fajnoví. Poďme ďalej, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Samozrejme, máme tu nejaké informácie, ale tie sú ako pre nás dosť zbytočné. A nemáme tu teraz v najbližšej dobe nejaké extra zápasy máme tu? Nabídky na Petra Roberta. Oni ho chcú zhostovanie s opciou River Plate a ešte niekto ďalší, ako. My to môžeme spraviť, aby som ho možno radšej predal, Kaš. To je tento. Mm -hmm. Ako, aby nám to nerobil nejakú zlú vodu ak v tom týbe, aby nám nerobil takú zlú atmosféru. Tak to proste dáme, že delegovať. A... Ako, to sa mi, ne... sa mi nepáči teda. Ja som áno? Ja som tam asi áno, nechtiac. No tak to, aby ma parom zobral, kámo. Dobre, proste dáme to takto a hotovo. Oni si ho môžu zobrať, lebo no, proste je tam na hostovanie. Tu sa podobá na Rubena Diaša, ten oný. Okay. Ehm, máme tu veľmi ťažké dva zápasy pred sebou. Uvidíme, ak sa to bude vyvíjať. Kaš, dohoda. Ja neviem, či ho mám dávať na hostovanie s opciou. Príjmeme a hotovo. To ma absolútne ako, že nejako netrápi. Extra. Dobre, máme tu Liverpool. Výkop. To bude ťažký zápas. To asi pravdepodobne nevyhráme. Hujberg je tu jediný, ktorý je do istej miery e, unavený, dá sa povedať. Dáme rýchlu simuláciu, no to asi nevyhráme proti Liverpoolu. Vyhrali sme! A sa som nepozeral, že kto to tam porazil Liverpool, no tak doma poraziť Liverpool, u nich doma som chcel povedať samozrejme, nie u nás doma, to by bol veľký rozdiel. Dobre, ó, máme tu scoutské správy, sme to asi v Felipe Garcia tu má nejaké problémy, to je kto? To je tento... <taktivý> tak ty kámo, keď máš nejaký problém, tak Bohužiaľ, ne ne nemyslím si, že si pripravili na zaradenie do Ačka. Absolútne si to nemyslím, tak preto som ho prepustil ako keby. O, tento celkom dobre vyzerá. No, ale tento má 17 a má, no neviem ti povedať, či je dosť dobrý hráč. Keď zoberte ma do mandražického klubu, možno tu nejakých vyradíme odtiaľto. Čech, belasko. Ty tu máš 66? Ja počkaj, toto si chceme nechať. Ha, ha, ha. Skoro som sa tu nechal upandať, milí diváci, Fajnový. Tento pôjde asi za chvíľku aj tak preč, tak kaši. Takže toho dáme preč, tak či onak. Budeme mať japonský tým, milí diváci, Fajnový. Toto by som zobral, kebyže tam nie sú viacerí lepší. Ale zdá sa, že začíname mať celkom dobre naplnený klub, dobrými hráčami. Hráčmi, keď, alebo to mám vyskoňovať, tento nevyzerá dobre. Tento nevyzerá dobre, tento nevyzerá dobre a tento nevyzerá dobre a tento a teraz prídu Slováci, kámo. Slováci to celé zválcojú, Slováci to, budeme mať SZK samých Slovákov. Alež Novák, 230 tisíc, nič moc. Jachim Novák, Jachime hoď ho do stroje, haha, Michal Novák nič a takisto Jiží Čech potrebujem, aby mali ten potenciál troška vyšší ako tento potenciál. Ale nevadí, zatiaľ sme na tom dobre. Teraz budú naši hráči samozrejme extrémne unavení. Ale čo s tým môžeme spraviť? To je dobrá otázka, milý divák. Fajnový. Pretože nič s tým bohviem, čo robiť nemôžeme teraz momentálne. Ja by som povedal, že s tým môžeme spraviť to, že tam môže nastúpiť ten Roberts, ale ten nás už veľmi lásky nemá. Takže môžeme sem dať Johnsona, ktorý to nejakým spôsobom dúfam, že zvládne. A ináč ani neviem, no ináč by som nestridal nič. <laughs> to je... Nebo neviem, mostatí sa mi zdajú... Alebo dáme tam ešte toho Alvesa potom nás to prehráme, keď to tam šupneme na tento zápas. Možno by sme mali stridať potom ten ďalší zápas troška viac. Rýchla simulácia, uvidíme. Spurs nás porazili 2-1. Neviem, prečo tam je taká zelená, zelená haluška, ale nevadí. Toto sme prehrali, ale neviem, či nás ne ne nečaká ďalší zápas Arsenal, takže toto čo je za rozlosovanie mi povedz. Ja Nenaplňuje tréningový plán? Neviem, čo s ním vymýšľate, lebo tu máme hneď Arsenal, takže... Čo je toto za rozlosovanie? Ťažké zápasy zame za sebou. Sačná správa juniorského týmu. odchádza do toho, odchádza do toho Munaka, ale na jakú dvou dobu tam odchádza? Si začína myslieť, že týchto dvoch, Paru a Velazka by sme mali proste zobrať, Jedno z nich dvoch predať by bolo asi dobrým nápadom. A by, by som povedal, že predať normálne tohto Paru, lebo ten má horší potenciál, o niečo. Toto dokonca môže aj hrať aj viacej pozícií, je o jedno slabší, ale asi to budeme bude musieť urobiť. No. Teraz sa zvedaví, že tu je tisková konferencia konečne podle Lidové, takže môžeme tu niečo narozprávať tým médiám. Nejaké parázlovy tu zakladieme význam, do mozgu, význam, že si budeme myslieť, že sme najlepší. Zvládneme ten tlak. Každý zápas má pre nás dôležitosť. Je to ťažký boj. Dobre, Arsenal to bude hodne ťažké, neviem, či to čo tam mám porotovať, lebo tí hráči budú akože ab, extrémne unavení teraz, podľa mňa. Ale aj ich hráči budú extrémne unavení. Ha, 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 ha. Nemyslíte si, že to nebude tak fungovať. Hú, ten Huerta sa nám zlepšil na 76. Ten Huerta sa veľmi dobre vyvíja. No a pozrite sa, aký sme tu, do, dosť sme zrikvidovaní, dá sa povedať. Oni sa vystriedali medzi sebou v tom zápase zrejme, lebo ten Livramento je zase celkom unavený. Ja by som to nechal takto proste za toho Silvu, čo tam dáva to Montenera. Ten to moc dobre nezvládne teda uhrať. Potrebujeme nejakého útočníka, ktorý by mohol striedať občas. Musíme niekoho potom dotiahnuť. Dobre, dali sme to takto. 4-2 pre nich. Dalo sa čakať už to bolo prekvapenie, že sme porazili Liverpool, to bolo veľké prekvapenie teda, ale tu budeme mať ľahší zápas, ale to je zase len o pár dní neskôr. Takže to bude aj obrovský problém zvýťaziť. Čo by si tu chceli s tým Holbergom spraviť? Má dobrú kondíciu aj zápasovú praxu, tak čo by chcel? Aha, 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 Tieto, tu sme dobre vykrvácaní, kámo. Toto to teraz lepíme ináč, tie striedania. Dobre, no, tak to spravíme takto teda. Ten friend group tam nebude nejaký ideálny, ale je to lepšie ako nič. A... no toto je tiež na figu troška. Možno hoer to Zvládne to nejako ten Akosta v strede. A viacej čo nemáme striedať. Ostatní sú vykrvácaní úplne. <laughs> akože môžeme spraviť aj toto. To je celkom bláznivé, lebo ten má odísť. <laughs> ale spravíme to, že prečo nie? On to myslím si, že zvládne trocha lepšie. Tak, rýchla simulácia. No ale zase... Á, jedna, dva, nie. Kámo. Kámo to je zlé. A tam máme potom Manchester City, tak to na 100% prehráme. tak my, my, už, sa v tej premiéri asi neudržíme, milí diváci. Takže čo to máme? Cítil som sa skvele, dobre. Potom tu máme Silvu. Ďal ja na sebe pracuj. Ježiš, zase tie rečičky. Mám z teba radosť. Jasné, však ty budeš šťastnejšie nastupovať. Dobre, verím tomu, že nevypadneme, ale začíname mať celkom útlm, lebo tie zápasy sú ťažké a sú na kope. A náš tým nemá dostatočné zálohy. Teraz sme odpočatí, celkom to ujde, by som povedal. Samozrejme... Toho akostu by sme tu mali niekedy nasadiť do ďalšieho zápasu, aby nebol nahňovaný. Ale ten Huerta je už o moc lepší v tejto situácii, v ktorej sa nachádzame. Nie, 2-1! No musím ísť tabulku. tabúku. Začínam sa obávať. Máme relatívne potom tu na ľahší zápas proti Brentfordu, myslím, že. Takže proti Brentfordu by sme mali zvýťaziť. Ešte si neukázal všetko, kamoško. Poďme ešte na tento zápas po s Brentfordom a potom si poďme pozrieť tabúku. Máme tu Brentford, Nottingham Forest a Wolves, takže toto je troška ľahšie rozlosovanie, ale nebude to vôbec jednoduché pre nás. Neviem, prečo ten Guero je ako keby nahnevaný. Z akého dôvodu? Nemal by byť. 2-1, yes, kamoško. To sme presne potrebovali. Dobre, ešte skúsime ten Nottingham Forest. Jodber sa chce s nami porozprávať. No, mám to pod kontrolou, dáme. On, a oni sa asi boja. Á, Jordberg je nahnevaný, pretože on je vlastne kapitán. Čiže on sa obáva o ten celý tím. Rozumiem tomu. Dobre, to je samozrejme niečo také. To je priateľné. Dobre, ja by som povedal, že môžeme to dať takto a môžeme zase, no, toto je celkom na figu. Dobre, necháme to takto, proste toho Livramenta tam necháme a nech nabchup, nastupí ten Akosta, nech sme to troška prerotovali, ale to je akože minimálna rotácia, aby som povedal. A verím tomu, že to ten Akosta zvládne. Ah, nezvládol to až tak dobre, 1 jedna, jedna. Ale samé remízy sú aj inde, takže remízový deň. Poďme ešte na ten Wolf, na tých Wolvesákov. Máme tu tiskovú konferenciu, konečne potrebujeme zboostnúť totiž to morálku týmu, ktorá je na veľmi Jansen Johnson tu má nejaké problémy, čo by si chcel. Dostať sa na to, z toho musí na Vládneme ten tlak, Nespíme ich podceniť dáme a malo by, nás, malo by nám to pustiť morálku jemne. Tí naši hráči, ja by som potreboval výrazne viacej mať v zálohe nejakých hráčov, lebo pozrite sa na to teraz, jak to vyzerá zase. Samozrejme silová už úplne deš, deštruovaný a tu nemusíme vystriedať Gurera a tu už nemusíme poslať Johnsona, takže... Ale zase to sú, nie až také zlé vystriedania, akože... Samozrejme, lepších hráčov sme dali dole, horších hráčov sme dali tam. Ale nemáme na výber. Asi. By som povedal. Uvidíme. Hráme vonku, možno sa tu mal risknúť s tým najlepším tímom, čo mám. Zase jedna jedna revíza. No tak tých revíz už máme nejako veľa. Ale lepšie ako dostať pázerom do oka. Samozrejme, tak sa to nejako zvykne hovoriť. Má rezervy, potom tu máme Fatyho. Posledné šance pre mňa znamenajú veľa, očakávam od teba viac, neočakávam od teba nič. Klamem ťa, ale tu je manažerská práca, akože nemôžem ti povedať, že ty šupák zajtra ťa predám. <laughs> to by asi nešlo úplne takto spraviť. Uh, Tabulku ideme pozrieť. Tabulka. 14. Miesto, náskok aký? 14. Miesto, 10-bodový náskok. Ten 10-bodový náskok máme stále rovnaký. Už dosť dlhú dobu. Ty Wolves sú na zostupe! Nad nimi sme mali vyhrať, to by nám o mnoho pomohlo. To som mal pozrieť, lebo toto je dôležité, taký zápas vyhrať. No ja, tu mám Everton. Mesačná správa juniorského týmu. Kaž, máme tu nejaké pokroky? Ja by som tohto páru možno zobral a rovno by som ho predal a tohto by som si nechal, tohto valaska ako keby v týme. Ale nemusíme to asi uspiechávať, to, tejto rozhodnutia. Aj keď, keď budeme mať už tú mesačnú, keď už budeme mať z tých scoutov, tie reporty, tak budeme potrebovať nejaké voľné miesta v tom týme. Silva je nejaký divný, stále udavený. Musím mu zmeniť ten oný tréningový plán, že je mladý, nezvláda to. Musím to ísť pozrieť, kámo. Možno, že mám u neho to nejako ináč nastavené. Ilva. Mám to rovnako nastavené. Dáme toto, nech má na zameraný na energiu. Musíme ho dostať do lepšieho stavu. Toto, čo on predvádza, to nie je dobré lebo nemáme moc na výber. Necháme ho teraz tam, no. Dobre, proste nás zemr to porazí 3-1. Dobre, nevadí. Tam je dôležité, že aj tie posledné týmy zrejme asi moc nevyhrávajú. Nechcel odo mňa, aby som to zmenil späť na vyvážený, tak ja neviem. Tu budú všetci dosť uh, oddychnutí samozrejme, lebo tam je to dosť dlhá, dosť dlhá doba na regeneráciu, takže by to malo stačiť teraz. Jasné, ten silva je v pôdičke tu, takže zápas zase tých remiz je nejako veľa. Budem musieť nakúpiť nejakého super útočníka. Kúpime je Sonyho do týmu. Yuming Sona kúpime, samozrejme. Nemáme na výber ináč, lebo ináč budeme remizovať samé zápasy. Čo sa nám určite páči, nebude milí diváci. Máme 386 miliónov, takže... By sa to možno aj dalo, ale ten náš tým stúpa hore. Rozumieš ma? Stúpame strmo strmohľav hore, alebo jak to nazvať, ideme, ideme veľmi peknou trajektóriou stále hore, čo sa týka výkonov, len sa to neprejavuje na zápasoch. Dobre, máme tu chat, takže musíme sa s nejakým porozprávať, ukáž. Mám rádo, že sme si mohli porozprávať, že sme sa mohli porozprávať, tak čo iné ti mám povedať na to? Dobre, čiže máme tu zápas proti Fulhamu. Že ja by som tam dal rád toho akostu, ale ten Huerta sa stále viac a viac lepšuje. Sa <laughs> sa remíza. Ja budem remízový král v tejto lige. No, na stačí stačiť tie remízy. Dobre, máme tu relatívne... Ú, to už je koniec ligy. To už je koniec úplný. Nevidím tam ďalšie žiadne zápasy. Odmena za turnaj. Tak to na to by som sa teda pozrel. Možno to je fakt koniec. Už to pochop, tak je koniec. Oh, to, to by som teda nepovedal, že to takto bude, milí diváci. Samozrejme, toto teraz zmením ten hlas trocha, aby som bol akože vtipný, ale v skutočnosti vtipný nie som. OK. Mali skončiť 11. To, bol, to by bolo super. Ja to nevskontrolovať to už končili liga. Skončila liga, kámo. Tak to je rýchovka. Mladý hráč, ojojojoj, oj, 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 toto nie je dobré, mladý hráč chce odísť. Adrian Borges, Valesko. Toto nás, toto je zle správené zase. No pozri, vieš. Lebo, te, ja si musím teraz musím paletať tie mená, čiže Borges chce odísť, to je tento. Ha. Ah. Ten vôbec nie je zlý, ale. Valesko chce odísť. Valesko je tento. No tak to povyšujeme teda. Valeska určite. Lever Cardozo chce odísť. To je tento. Ten asi môže odísť, ale akože... Možno by sme ho predali za 5 korún. A Dong Sung Yin chce odísť. To je ktorý? Dong Sung Yin chce odísť. Je tento asi. Dobre, ten nás, až tak, ten, nás, až, ten nás až tak nevadí, no. V tom prípade ak ja chcem povýšiť aj tohto. A to je para. Mohli sme povýšiť aj burgesa, aj paru. Burgesa necháme tak, keď má 63, to fakt neviem. Takže tohto som si chcel nechať veľa a paru som chcel predať. Dobre, čiže paru predáme. Veľa si necháme. Môžeme no, sme ako na tom. To no, je hráči, ktorí sú mladší, ktorých budeme musieť podpísať. Ale to je v pohode. Vedeme ja aj to burgesa, alebo si ho na chvíľku necháme. Dáme ho na hostovanie, alebo čo s ním budeme robiť? Celkom dobrý. Dáme ho tiež povýšime. Tam nás nejako nebude tlačiť topánka, že musíme sa rozhodnúť alebo niečo. Takže to je v pohode. tejto nám chcú dať na Maximi za, za paru a doplatí nám 15 000 k tomu. To sú nejakí jokery, kámo. Zobrať oh, oh, oh. z na výmenu, tak to som zvedavý, čo tu bude za hráča. 67. -ko, SDZ. <laughs> tak títo sú extrémne vtipní, ako musím uznať. <laughs> akože 24 milióna za hráča, ktorého som vytiahol z New Yorky a ja rovnoho predám tak si zverte to, ale ja nechcem žiadne vaše vymyslené SDZ. -ko. Pre spokojnosť. Mám svoje dôvody, chcem peniaze, to kámo. Akože mám také svoje dôvody, že peniaze sa mi budú hodiť celkom. peniaze sú peniaze, no. Čo ti mám na to povedať, že nechcem peniaze, alebo čo? OK. Para bol prodaný za 1,8 milióna. To sa mi páči celkom, táto situácia. Čiže... Čiže sa nám možno niekto vráti z hostovania? Para bude predaný, výborne. Potom máme Valaska a Burgesa. Možno Burgesa by sme mali poslať na nejaké hostovanie. Najlepšie by bolo na dvojročné, aby mi tu nerobil šarapatu v týme. A za dva roky sa môže vrátiť, dobre dobrý, a keď nebude dobrý, tak ho predáme. Proste úplne, že... Úplne, že fázeríček urobíme z toho hráča. Centrum týmu. A chceme to spraviť... Kde si, kamoško? Ja nevidím teraz, čo som... No, nevidím. A tu je. Dáme ho proste na osťovanie a možno, možno, sa vráti potom a bude celkom, že ujde. Si myslím, že dobrý nápad. A tí naši. Títo... Ja, oni neskautujú teraz nikde. Musíme ich poslať znova skautovať. Ja by som povedal, že... Pôjdeme skautovať do... Poďme skatovať do Uruguaya a tam by sme chceli útočníka. Konkrétne chceme heučko. Tak. Potom tento pôjde do Ázie. Môže skúsiť nejakého jižného korejcu. Útočníka tiež heučko. Možno nájdeme nejaké dobré heučka, vieš. To je teraz potrebujeme. A tohto pošleme... na Slovensko. Defensívne ladený a dáme nech tu pozrie SDZ-ko nejakého Slováka. Dobre, dobre. To sa bude hodiť, lebo z toho, z toho, vlastne z tých juniorov tam, tam veľa čo bude chceť odísť asi z tých juniorov, ktorých sme nezobrali vyššie. Odážem odchádzajúce na reprezentačnú túto, dobre. Takže my budeme chcieť tak či onak priniesť nejakú posilu v novej sezóne. Nejakú dobrú, samozrejme. Čo mám urobiť? Pokračovať dáme. Chcem novú sezónu, hodíš to. Hráč sa vrátil z hostovania. Hm, tak tu sa nám hráčov, hráčo vrátil z hostovania celkom dosť. Lukas Sandberg sa vrátil. Čo? Jaký nedostupný hráč. Lukas Sandberg, Floyd Van Dijk, Jackson Gregory, Tyler Miller, Ethan Roberts. To všetci títo sa vrátili, ukončiť sezonu. Všetci títo sa vrátili z hostovania. Sezóna je na konci. Veľmi nás potešilo, keby ste zostali ďalšiu sezónu. Nikto sa ma nepýta, jak to vedieť, <laughs> či chcem zostať teda. Celkom zábavné je toto takto hrať, si myslím. Takáto dobrá sezónička. Malo to troška veľa dielov, ako keby, že na tú prvú sezónu sme ale zase sme tam robili veľ, veľ, veľký kus práce v tom týme, podľa mňa, že sme ho dosť vylepšili. Už sa mi celkom páči, pozdáva sa mi. Je troška možno prestarnutý. Čo je toto? Toto, kto sa to zase prichádza, odchádza, zachádza, predchádza. Ja neviem, kto to bol. Ale nevadí. Máme tu prijaté správy. Spreningový plán. Prestupový trh. Dobre. Takže teraz by sme tu mali mať viacej hráčov. Niektorí sa vrátili totiž tu z hostovaní. My ich na tie hostovania môžeme poslať znova. Čiže máme tu Robertsa, máme tu Fandajka, ktorý... Robert sme mohli vymeniť za takto Fatio, ten Fati je skôr taký, že na nič. Bo sdz máme Friendrupa za záložné sdz keby sa niečo stane, milí diváci, alebo také niečo tento Gregory, to by sme mohli tiež predať. Čiže... Roberts, Fati a Gregory by mohli kľudne odísť. Poďme Sandberga. Ten je celkom dobrý. Ah. Vylepšili sa zase tí krajní obrancovia. Obidva sú, obi obi sú 76 už, kámo. To bude o niečo lepšia sezóna, si myslím už teraz. Dobre, milí diváci, dúfam, sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.